Dobre, znova si dáme takú teoretickú odbočku a možno je ich veľa a možno si hovoríte, že oh, ďalšia poučka. Ja chcem sa mučiť programovať, keby som chcel poučky, idem do školy. A ja súhlasím, ja zastávam ten istý názor, ale v HTML je strašná kopa značiek a ja vás nechcem nimi zavaliť hneď. A, a nechcem, aby tento kurz bol iba zoznam HTML tagov a na čo slúžia. A tiež nechcem, aby to prebiehalo takou formou, že takto sa to robí a hotovo pretože pravidlá často môžu vyzerať nezmyselne. A človek má takú tendenciu, a Slovak snáď ešte viac, povedať, že no to je chujovina, no niekto sa ma snaží odrbať, a ty tam srem ti, ja na to, tak robiť nebudem. Hej. Ale keď ti niekto vysvetlí, že hej, robíš to takto, a tu je dôvod, prečo sa to tak robí, tak ten, je tento inteligentný a možno všetko správne kvešnujúci Slovák so zdravým odporom k autorite si povie, oh, to celkom dáva zmysel, tak OK, teda, ja to tak budem robiť. A navyše, na HTML je veľmi ľahké dojubať, je veľmi ľahké si ho rozbordeliť a je naozaj dobré naučiť sa nejaké základné konvencie a postupy. A ja verím, že keď chápeme dôvody, prečo sa tak robia, tak sa ľahšie všetko bude učiť. Ľahšie nám to pôjde dole krkom. Dobre, konec monológu a ja teraz môžem začať s ďalším monológom. Uh, vidíme, že na stránke, keď si to zobrazíme túto stránku znova, tak medzi odstavcami pod odstavcom je nejaká, nejaká medzera. Keby som to odstavec skopčím a dám ich tam dva teraz tak vidíme, že je tam medzera. A tá medzera tam nie je kvôli tomu, že ja mám túto medzeru. HTML kód ignoruje medzery, ignoruje entery, ignoruje tabelátory. A ja keď to napíšem všetko vedľa seba, uložím to, vyzerá to presne takisto. Keď sem dám 800 medzer, vyzerá to presne takisto. Všetky tieto odsadenia sú robené len kvôli tomu, aby v tom bol menší bordel, aby sa so v tom človek lepšie vyznal. Hej? Stále, teraz to uložím, stále sa to zobrazí presne takisto. Tá medzera je kvôli tomu, že prehliadač má uložené nejaké základné štýly. Hovoril som, že CSS sa stará o štýly. A HTML sa stará o text. Tak ako to, že keď máme iba HTML, žiadne CSS, že toto je veľký, má, že to je a že tu je to mezera. To je kvôli tým, základným štýlom, ktoré má predaž uložený. a no má v sebe také ako keby interné CSS, ktoré my potom môžeme prebíjať. Tieto pravidlá nie sú vycúcané z prstov, väčšinou pochádzajú z Printu, uh, z tlačovín. A tam to všetko pochádza z psychológie a, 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 a tak ďalej. Pointa je, že oveľa ľahšie sa nám číta, keď sú vety v odstavcoch, hej? keď to nie je iba taký obrovský blok textu. Nie, ono nie je náhoda, že časopisy sú štrukturované tak, ako sú to do odstavcov a určite poďakujú. Rovnako pri tých nadpisoch. nadpísoch, uh, defaultne ten najväčší nadpis z pravidla je najdôležitejší, takže preto je najväčší. Ten je menší a ďalšie sú menšie a tak ďalej. Keď sme ale pri tých odstavcoch a odsedeniach. Možno ste sa na strednej škole učili nejaké HTML, písať, alebo ste, sa, ste si to skúšali sami pár rokov dozadu. A často ste mohli vidieť, že niekto ako keby vyrába odstavce pomocou BR tagov. Že dá kopu. kopu BR tagov pod seba a myslí si, že to je v poriadku. Ale v poriadku to vôbec nie je. Ja si pridám takýto jeden odstavec. Sem dám takýto, že lorem ipsum text a možno si ho ešte skopčím. A... Toto je to, o čom hovorím. Mám tu BR tak spravím z neho dva BR, tak ja teraz toto skopčím parkat pod seba a ono to bude vyzerať ako keby som tam mal pekné tri odstavce. Keď to refreshne, mám tu tri odstavce pod sebou. A v skutočnosti to nie sú tri odstavce, v skutočnosti je to iba jeden odstavec a má tam nejaké BR značky. BR má slúžiť na zlomenie riadku. Čiže ak máš nejaký riadok, zlomíš ho, kde, kde potrebuješ. Ale tento riadok je prázdny, hej? čo v ňom lámeme? Je tam iba breakline, takže ten riadok, čo láme sám seba, on by neexistoval, keby neexistoval breakline, takže by nemal existovať. <tok> na logické úrovni to nedáva zmysel, ale to je vedľajšie. dôležité, praktickejší dôvod je, prečo toto nepoužívať, nerobiť to nikdy, je, že ak máme takto pekne odstavce, pomocou CSS môžeme veľmi jednoducho kontrolovať napríklad, aká veľká má byť táto medzera. Ak spravím toto, že tam dám breakline, nemôžem to kontrolovať tak presne. Ukážme si, ukážme si tzv. toto som si to nechal až na neskôr, ale bude to potrebné teraz. Uh, ja som otvoril tzv. developer tools, jedným zo spôsobov môžeme napríklad kliknúť pravým tlačítkom niekam a dáme, že Inspect Element. Ono nám to otvorí, takéto developer tools, kde tuto náľavo máme HTML štruktúru dokumentu, tu v môžeme editovať css -ko, napríklad. A vidíme, že HTML sa pekne do takejto stromovej štruktúry ukladá, hej, že máme tu HEAD, keď si ho rozbalím, tu mám veci, ktoré sú v HEAD tu máme veci, ktoré sú v bari a to sú všetky tie naše elementy, ktoré som tam vypísal. A vidíme, že máme v skutočnosti tri odstavce. Máme tento odstavec, tento odstavec a tento. Napriek tomu, že tento vyzerá ako tri odstavce samostatné, v skutočnosti je to iba jeden odstavec. Dajme tomu, že si poviem, že chcem, aby pod každým odstavcom bolo odsadenie 100 pixelov. Ja môžem túto napravo si pridať nový CSS zápis. Toto to bude vaše prvé stretnutie s CSS-kom trošku skôr ako som čakal, avšak ide o to, že napíšeme P, napíšeme odstav, napíšeme element, HTML element, ktorý chceme nejak upravovať a sem napíšeme, čo s ním chceme robiť. A ja chcem spraviť, že margin potom 100 pixelov. Hej, je to, že odsadenie od spodu bude 100 pixelov a vidíme, že 100 pixelov, pekne odsadené, pekne odsadené, pekne odsadené a tieto sú na sebe, hej, vôbec tam nie je to odsadenie. Dá sa to nejak zachrániť? A... Ani, ani, veľmi nie. Zložitými spôsobmi a bolo by to, bolo by to problematické. Ďalší čisto praktický príklad. Klient vám zavolá a povie, že sa rozhodol, že každý druhý odstavec musí byť odsadený z Vy neviete prečo, ale tak chcete sa nájsť, tak to spravíte. A v akom prípade to spravíte teraz, hej? keď máte tieto vaše trifingované elementy? Asi ťažko. Kdežto, za iných okolností, ak máme pekne P tagy, tak ja môžem dať taký divoký zápis, s tým sa zatiaľ vám netrápte. Znamená to, že každý druhý element bude mať nejaký atribút, dáme mu, že margin left a dáme mu, že 50 pixelov. Každý element, ktorý je P a zároveň druhý v poradí, bude odsadený zľava. Odsadený zľava, odsadený zľava a tento je celý odsadený zľava. V skutočnosti som ale chcel iba tento, aby bol odsedený, tento som chcel mať normálne pekne vľavo a tento som chcel mať odsedený zase e, nemám, lebo to nemôžem kontrolovať, lebo som to oklamal a nepoužil som skutočné elementy, ako som mal, čiže takto som to mal mať správené. Pointa celého tohto rozprávania je, že ak v HTML existuje nejaký, to som to zabudol ukončiť, ak v existuje existujú tieto, tieto tagy, a sú určené na niektoré špecifické veci, tak to má nejaký význam. Odstavec sa nebola odstavec náhodou. Je, na, je tam na to, aby tvoril odstavce. Teraz keď si znova tento môj divoký zápis napíšem, margin left 50 pixelov, je to celé krásne, nádherné, presne ako som to chcel. V opačnom prípade by som musel po tejto požiadavke od klienta ísť naspäť do kódu, upravovať ho, prepisovať ho. Ako mám napísaný od začiatku správne a dobre, všetky úpravy v budúcnosti budú oveľa jednoduchšie. Zároveň je oveľa väčšia šanca taktiež, že sa mi bude jednoduchšie pracovať s CSS -kom a s JavaScriptom. Dobre, dúfam, že ešte nespíte, že toto moje mojej kecanie bolo k niečomu a uvidíme sa v ďalšom videu. Ja som Jablko, vy ste vy a brm je brm. Brm.